Tento košiček, ktorý tu vidíte za mnou, založila som si kratšie prúty a potom som rozmýšľala, akú uzavierku robím. No a vynašla som sa tak, ako to uvidíte vo videu. Poďme sa na to spolu pozrieť. Stačí si urobiť triparovú uzavierku a keď máte krátke prúty, ako som teraz mala ja, si môžete urobiť už len toto. Ostriháte. Ja som zvolila tento spôsob, aby ste nemuseli mať paniku, keď budete mať prúty dlhé tých 15-16 cm. Triparová sa dá z nich urobiť veľmi ľahko. Netreba to zastrkovať. Stačí to takto ostrihať a to, čo ste odstrihli, všetky tieto kúsky môžete použiť na vystúženie ako prístrčky do ďalšieho košička. Takže ostrihajte dookola. Jeden za druhým, trošička ich tak odťahujem, aby som ich zastrihla čo najbližšie ku košíku. A úplne jednoducho, ľahučko, môžete ukončiť prútik s krásnou uzavierkou, aj keď sú kratšie prúty. Takto si myslím, že to vyzerá lepšie. Je to jednoduché a je to veľmi pekné. Ak bolo toto video pre vás hodnotné, dajte mi zaňho like, video zdieľajte alebo napíšte dole komentár. Ak ešte nie ste prihlásení na odber, prihláste sa teraz. No a toto je už strih z roku 2018 do roku 2023. Ak ti toto video uľahčilo tvorenie a pletenie uzavierok a keď nevieš, ako sa pletie tripárová uzavierka, tak mám videoknihy. Mám videoknihy na uzavierky, mám základnú školu pedigu, tam je 13 uzavierok. A takisto mám aj košikárskú knižnicu, v ktorej sa strieda už veľmi veľké množstvo rôznych hotových, kompletných videonávodov a aj návodov, ktoré tam budú pribúdať. Ak mi chceš niečo napísať, tu dole mi nechaj komentár. Ak vieš o niekom, komu sa takéto video hodí, tak mu ho vyzdieľaj. No a v tejto chvíli je to odo mňa všetko. Maj sa krásne, do pletenia!